Čaute ľudkovia, je tu opäť čas na ďalšie videjko, zdravím vás Jaro. A toto, čo tu vidíte mi vysieť, tak to skúšam takto nahrávať s mikrofónom kvôli lepšiemu zvuku. Mám objednaný už klopový, ešte mi neprišiel, takže snad to bude lepšie, dajte vedieť, hej, že porovnanie s predtým a teraz, tak uvidíme. A bol som v jednom azijskom obchodíku a som neodolal, zase som si nakúpil niečo, čo by som pre vás nespravil, že? Tak čo mám a čo ochutnám? Mám tu opäť túto šmakocinku. Není to dobre vidieť, pretože kurňa hňak to zavalili, teda nalepili, ale je to hata. Kto videl moje predošlé videjko, tak tam som hatu ochutnával, bola hroznová. Toto je... Neviem, čo som kúpil. Melón. Melón. Dúfam, že červený nie je žltý. Žltý nemám rád. Potom tu máme bubble tea v plechovke. Hej. A toto je príchuť aloe vera. Aloe vera mám rád. Hej, to fakt ľúbim, to vám hneď ukážem. To som si kúpil len tak na pitie. Čiže aloe vera je so mnou kamarát. To ja ľúbim. A ešte že vyskúšam takúto srandu. Takéto niečo. Je to, že riasový snack z kimchi. Tak vyskúšam, uvidím, čo to je. Ale až potom som si všimol, že tento nos je vlastne chili. Ja, aby ste o mne vedeli, nemám rád pikantné a štiplavé veci. Naozaj nie. Ale tá teta Yingling Ling, či jak sa volala, teda povedala mi, že to není až také pikantné. Neviem, čo u nich znamená nie až tak pikantné, pretože všetci dobre vieme, že Azíci milujú pikantné veci. Hej? Takže keď ona povie toto, že toto není moc pikantné, tak mňa to môže vyštípať na onen svet. Takže to urobíme asi tak, že toto ochutnám a zapijem to jedným z tých dvoch. Takže urobíme vlastne ochutnávku dvoch vecí naraz a jedno z tých dvoch urobím potom. Ja nech to nepijem tak veľa. Ja by som dal, že toto. Dáme to bubble tea, to aloe vera. A najskôr ochutnám toto. A hej, aby som vedel, ako to chutiť. Čiže normálna klasická plechovka. Otvorím. Neoblejem sa. Tak. Mám nachystaný aj pohárčok. Hej. Nech pijem jak normálny človek. Človeče, je to číre. Normálne neverím. Dobre, stačí. Napaď. Pekne to voní. Dobre to je. Není to zle. Naozaj je to dobre. Chuťou veľmi podobné tomu, čo som vám ukazoval, to klasické aloe vera, ktoré kúpite hoci kde v potravinách. Mne tam osobne chýbajú tie kusky. Tu aloe vera, ja to ľúbim. No. Idem na toto. Jak hovoria Azíci, vykusám. Nič necítim. To je možno dobre, neviem. Keby to smrdilo, bolo by to asi horšie. A kde si? To čo je? A to jak mám jesť? Kúknite na to. Však to je jak žiletka. A tým teraz nemyslím golonku, hej? Tak toto vyzerá. Človeče, aj ma cez to je vidno. Je to úplne tenké. To sa má... To asi jesť, alebo ja neviem. Tak skúsim, no. Ja keby ste jedli rybu. Je to fakt, že cítiť po rybacine. Nejakého kapra. Pikantné to je, jemne zatiaľ. Čo ja viem. Viackrát to nekúpim. Není to až také dobre. Neviem, možno sa to má ešte s niečím jesť. Mne to príde strašne chudobné, také... Neviem, netuším. No. Ale viackrát to nekúpim. Fakt to cíti po rybe a to nechcem. Zapijem to, lebo... Není to až také dobré, no. Ale... Kto chce, nech to vyskúšajte si to. Kľudne. Však sú to predsa len nejaké akože riasy, takže... Ja som nikdy riasy nejedol, takže ani neviem, že majú chutiť po rybe. Ja to vyhodím. Takže... Kto chce, skúste. Myslím, že mali 3 alebo 4 druhy. Ale toto je fajn.
Boli tam rôzne, bola tam jahoda, bolo tam mango, bol tam líči, neviem čo. Vyskúšal som, dobre som trafil, lebo je to celkom fajn. No a najbližšie si dáme potom túto opäť hatu. Takže to asi všetko do mňa. Vidíme sa najbližšie. Čaute.